Ja, čo sa pozerám na kamery, všetko vyzerá v pohode. Niekto mi volá. Dobrý deň, dovolali ste sa na mestskú políciu, a.k.a. agentúra Bagetka. Dobrý deň, dovolal som sa na policiu. Áno, teraz som to povedal. Ja by som chcel povedať, že nám niekto vykradol dům, keď sme boli na dovolenke. A môžem poprosiť vašu adresu? Kopranova 24. Dobre, ďakujem, hneď tam budem, dovidenia. Dobre, si Glock. To si zo mňa robí srandu. To nikto nedorazil do práce. Fakt musím poprosiť riaditeľa Štefana o to, aby išiel so mnou vyriešiť prípad. Že to bude tak trapné. Dobrý deň. A čau, Jožo. Dobrý deň, šéfe. Potrebujem súrne tvoje auto. Je mi ľúto, ale tam musím ešte doladiť čosi na motore. Je mi to fakt ľúto. No, mne je ľúto toto, že ho fakt súrne potrebujem. Fakt prepáč, súrne ho potrebujem, prípadne počká. Tak rýchlo. No, fakt je to nejaké divné auto. Však to s ním ani riadiť nedá. Rýchlo, poď. Kam si myslíš, že ideš? No, s tebou, mladý Za pán. riaditeľom Štefanom. No, tak najprv priepustku alebo karatičku. No... To nemá... Ale Alenka, že ho pustíš, však to je môj kamoš, však... No, poď donútra. Ďakujem, šéfe. No, čo potrebuješ? Je mi to také trošku trapné, ale ideš mi pomôcť s prípadom? Baví vetrať ten pupek, poď. Dobre. Ďakujem. Je mi to fakt trapné, ale musím ťa o to požiadať. Ide tam vlastne o to, že cez dovolenku, keď boli na dovolenke, že im vykradli dom. To je tak. To auto sa fakt nedá riadiť. Dobrý deň, mestská polícia, a.k.a. agentúra Bagetka je tu. No dobrý den, no nás vykradli, jak jste slyšeli. Aha, a čo vám presne ukradli? No úplně všetko. Můžu ukázat. Dobre, idem. Poďte. A mne ukradli moju obľúbenú hračku. Víš, čo radšej poj. Ako vidím, majú pekných záhradných trpaslíkov. Môj bože. No tak toto sa stalo. No tak to je tu dosť zakrvavené, ja ani neviem prečo. Je tu niekto mŕtvý? No nie. Aha, a je tu aj rozbité okno, to ste vy rozbili, alebo? Nie. To už tak bolo, keď ste Všetko tu prišli. bylo, jakože televize, postel, všetko tu bylo. No to okno bylo stále opravené. Já nevím, kdo to rozbil. Aha, takže ako vidím, pachateľ skočil cez okno, vykradol to tu, lebo sa nemohol dostať cez dvere a dostal sa cez okno. No idem sa pozrieť von, či sú tam není nejaké stopy. Sú tu naozaj. Áno, vyskočil z okna, išiel, bol zakrvavený, lebo asi mal sebe sklo a tu už mal odvoz. Tak to už asi moc tak ľahko nezistíme. Pane, teraz vám odporúčam len byť kľudný, nájdete si nejaké základné veci na spanie, na jedenie a my to vyriešime, kto to bol a navrátime vám všetky veci a ak nie, tak vám to bude musieť polícia preplatiť. Dobre. Tak já počkám. Dobre, ďakujeme za tú prezlivosť. Dovidenia. Dovidenia. Fakt také auto, že za pár centov. Počkaj, stoj! Čo? Vraca. Však tam je krv. Kde? Aba Tak fakt. tam. Myslíš, že je to hen toho krv? Toho pachateľa? No, neviem, ale za pokus to stojí. No radšej si doberiem pištol. Dobre. Tady vedie krv, ale pozriem sa sem. Je tu niekto? Aha, tak nič. Tu je tá krv. Ide tadeto. Tam je asi tá hlavná miestnosť. Tam niekto je.
Na 3. Raz, dva, 3. Hore ruky! Vy ste kto? Toto sú všetky No, veci. Ste ja. zatknutí. Určite ste to vykradli vy. Bol tu vykradnutý dom a presne tieto veci im chýbali. No všetko respektíve. Dobre, dobre. Idete okamžite s nami. Poďte. Dobre. Poďte. Takže tu sú tie veci, no to potom povieme. Poďme. To potom povieme Milankovi, nech. Doľava. Tade to. Doľava. To sa tam uzatváralo nejako. Pane, ako vidím, no tak vy neviete strany. No, Poď. ja sa tady nejak moc neznám. Poď, Doľava cez rýchlejšie. tento most, cez ten most. Tade to. Nepoznáte svoj domov? No domov, jak to mám nazvať? Cez tuto, doľava zasa. Šup, Naopak. šup. Um, Nie, tade to. idete zlým smerom Tak a ja mali neviem, by kade. ste ísť. Pane, Tade to, ale však. teda. Poďte sem. Poďte, pane, Chodte. nie, tuto, prosím ma nasledujte. Choďte za ním. Ja budem za vami. A ty poď za ním, lebo ma môže podrezať, sa ho bojím. Nebojte sa. Ste pod poriadnou kontrolou ochrany. Prečo? Čo vás to vôbec napadlo? Prečo ste to chceli ukradnúť? No ja som potreboval... Aha, veci. Do izby. Ako vidím, nemáte na nič peniaze. Poďte. Dobre, ale to potom Pálko zobere. Poď, šup. Rýchlejšie, tuto. Tade to. Počkaj. Jožo, prepáč to, ale to ti fakt vrátim. Poď. Súd budeš mať za týždeň, ale neviem, či vôbec niekoho máš na súd. Máš nejakých príbuzných? Máš nejakého právnika? Zohnám ti, jak chceš. No nemám nikoho. No tým tak pádom právnik poďte za vám mnou. bude pridelený. Čauko, Roman. No čau, šéfe. Počúvaj, je na teba spolak, že postrážiš... Kde je? Poď okamžite sem. Je na teba spolak, že postrážiš tohto väzňa? Jasné, že je na mňa spolak, pretože ja som bachár s dlhým A, čo znamená, že som najlepší bachár na svete. Fakt je na teba spolak, lebo si nový, ešte som ťa nevidel tak dobre strážiť. Predtým tu bol Jozefko a ten si teda viedol. Ja som lepší než Jozefko, ja som najlepší bachár na svete. Dobre, tak poďme ho dať do cely. Poď, šup tam, šup. Zamknem ho. Dobre, dovidenia šéfe a ďakujem za spoluprácu. Nie za čaj na budúce. Čau, Možno. Roman. No a ako vidím, prípad dobre ukončený bol. Takže ja si to tu pekne zapíšem. Do mojich not. Takto do tohto počítača. A prípad je uzatvorený.